Takže pravdepodobne posledné videjko nie z posledné. Oravy. Není posledné už? No dobre, tak keď nebude pršať, tak ešte natočíme. Takže jedno z videjek tuto z Oravy. Išli sme odkiaľ? S kapitánom Nikom. S kapitánom magistrom Nikom. Kapitán magister nie je ako kapitán je najvyšší. Ideme z oného, z Istevného. Z Istevného ideme smerom do Kráľovian. Až do posudok z Váho. Voda je mokrá na obidva konce. No a začína pršať, takže mám zapršaný tento objektív, takže končíme s prenosom. Ľady budú až dnes. A musíme sa pripraviť na ďalšie spreji. Dúfam, že to zvládneme suchou nohou z Oravy, z hladiny Oravy. Miloš. Tešíme sa na Segedínsky na stanici v Kráľovanoch. Taký zaonďaný, už sa teší. Dobre. A sprevádzala nás volávka celú cestu. Čus, bis morgen.